Opäť vás zdravím. V tomto návode si ukážeme, ako vytvoriť navigáciu pre našu stránku a rôzne typy menu, prostredníctvom ktorých sa to dá dosiahnuť. Takže ukážeme si prvý typ menu. Prvý typ menu je klasicky cez tlačidla, ktoré vlastne Blue Voda už vo svojom programe ponúka. Dvojitým kliknutím klikneme na editáciu a máme tu vlastne 4 tlačidla už predvolené. A jednoduchým kliknutím na Add pridáme ďalšie tlačidlo, príklad Kontakt, Alternate text zvolíme opäť Kontakt. O alternate textoch sme sa už bavili, ako ich nastavovať. URL zvolíme www naša perfektná doména.sk lomeno kontakt.php alebo HTML podľa toho, aký obsah stránky očakávame. Klikneme na OK, alebo ešte máme možnosť zvoliť si, že či sa dané tlačítko po kliknutí na tlačítko otvorí vlastne nová stránka v novom okne alebo v tom istom okne. Takže pridali sme ďalšie tlačítko, vyzerá to takto. Ďalej môžeme tlačítka presúvať hore, dole, tak ako sme to videli vo fotogalérii. Takisto máme možnosť zvoliť horizontálne a vertikálne zaradenie podľa toho, ako nám to vyhovuje a vlastne šírku medzi danými tlačítkami. Vidíte, že sa mení šírka. Teraz zvolíme vlastne štýl daných tlačítok. Trošku to potrvá. A zvolíme si vlastne štýl textu a vlastne štýl toho tlačítka. Máme možnosť vlastne zvoliť farbu textu, čiže zvolíme oranžovú. Tuto nám to krásne ukáže. A všimnite si tento efekt hover color. Ak zvolíme si napríklad na fialovú. Ak prejde užívateľ tlačítkom myši cez vlastne obrázok, tak sa mu oranžový text zmení na fialový. Takisto máme možnosť zvoliť vlastne typ toho tlačítka, napríklad na takýto pekný s vlčkami, myslím. A zvoliť takisto po prejdení na obrázok ten istý, len s iným textom. Máme možnosť vlastne aj ten obrázok nejako podfarbiť. Ak chceme, aby zmenil kúsok farbu, tak ho podfarbíme na červeno. Dá sa s tým veľmi pekne hrať. Dobre. Teraz sa vlastne aj zmenili. Tak, ako to uvidíme v našom prehliadači, vyzerá asi takto. Opäť, toto bolo prvý typ menu. Máme možnosť ďalšieho typu menu, čo je insert typu insert menu bar. A máme možnosť navoliť rôzne položky. Čiže zvolíme item 1, item 2, item 3, item 4 a do itemu 1 pridáme item 5, item 6 a item 7. To znamená, že sa nám vlastne vytvorí menu. Takisto môžete postupovať tak, ako sme pri predchádzajúcom menu, nejaký text toho menu, kam bude vlastne presmerované po kliknutí na to tlačítko človek. Klikneme OK. Takisto štýl si môžeme zvoliť. Tuto už trošku špecifickejší. Máme tu na možnosti štýlové, čiže ako bude zobrazovaný text, farba textu, pozadie textu, medzery, štýl vlastne textu, ktorý keď prejdete kurzorom myši a tak ďalej. Stačí sa s tým len trošku pohrať. Toto menu bude za daných vlastne podmienok vyzerať nasledovne. Máme položku 1, 2, 3 a 4 a keď zobrazíme a prejdeme
na dané menu, tak sa chová takto. A pamätáte si na item 5, 6 a 7? To sa zobrazí v jednotke, čiže nejaké vysúvacie menu. Dobre. To bol druhý typ menu. Takisto máme možnosť zvoliť, či už vertikálne alebo horizontálne sa bude zobrazovať. Tretí typ menu, podľa toho, aký vám vyhovuje na vašich web stránkach, aký chcete, aby sa vám zobrazoval. A podľa štýlu vašej web stránky si zvolíte samozrejme typ menu. Tretí typ menu je Go menu a funguje nasledovne. Určite to poznáte z ďalších stránok, takže vlastne princíp tohto menu vám bude určite zrejmý. Dvojitým klikom sa dostaneme na dané menu. Môžeme pridať položky, zvolíme text položky, zvolíme, kam nás vlastne toto menu zavedie. Môžeme zvoliť, či nás presmeruje na novú stránku a ukážeme si napríklad pekný príklad Google. www.google.sk, kam nás vlastne stránka presmeruje, otvoriť link v novom okne, zvolíme nastavenia, zvolíme rozlišenie 1024 na 768, v takom okne sa nám otvorí vlastne to nové okno v takej veľkosti a môžeme zvoliť vlastne vzhľad toho okna a odporúčam vlastne zvoliť hlavne určite, aby sa dalo vlastne hýbať so stranami. Čiže stlačíme OK, OK, pridáme ďalšiu položku a toto bude napríklad Yahoo. Toto nás presmeruje na stránky Yahoo, čiže yahoo.com. Takisto môžeme nastaviť to isté, čo predtým. 768, resizable, OK. Môžeme zvoliť počiatočný text, ktorý sa nám zobrazí, takže dáme napríklad zvoľte váš prehliadač. Môžeme dať text na tlačítku, dáme zvol a pri tomto zaškrtnutí môžeme použiť to tlačítko a nemusíme. Ukážeme si obidva prípady. Takže rozšírime si dané menu podľa našich potrieb, ako chceme, kde ho chceme mať a pozrieme sa vlastne, ako to vyzerá. Ako ste si mohli všimnúť, teraz na to som chcel aj upozorniť, neukázalo nám špeciálne znaky, čo sa týka slovenského jazyka, čiže Ľ a Č. Nastavíme Page Properties a tu máme vlastne charakter set a zvolíme ho na Windows 1250. OK. A už máme vlastne presne to, čo sme chceli mať. Klikneme na Google a stlačíme zvol a presmeruje nás na stránky z Google a môžeme vlastne si ich prispôsobovať svojim potrebám. Keď stlačíme na Yahoo, tak nás presmeruje na stránky Yahoo. Teraz si ukážeme, ako dosiahneme to, že nepotrebujeme kliknúť na tlačítko zvol, zaškrtneme vlastne toto políčko a zmizne nám dané tlačítko a už len zvolením konkrétneho prehliadača sa dostaneme na stránky toho prehliadača. Takže toto by bolo tretí typ menu. A štvrtý typ menu, podotýkam veľmi obľúbený pre vyhľadávače, je textové menu. Takisto ho editujeme dvojitým kliknutím na pole menu. Môžeme vlastne presúvať linky, pridávať linky a editovať linky. Takže meno tohto linku bude napríklad zákusky a koláče. Alternate text bude zákusky a koláče a torty. Čo je vlastne text, ktorý ovplyvňuje priamo vyhľadávače. A môžeme zvoliť našu doménu www.zákuskykoláče.torty.sk /index.html.
čo je odkaz na našu domovskú stránku. A takisto môžeme editovať druhý, tretí, štvrtý link. Takisto môžeme odoberať linky. Máme možnosť buď horizontálne alebo vertikálne opäť zobraziť menu a tu je trošku jednoduchší štýl. Zvolíme si, keďže je to textové menu, zvolíme si vzhľad, pozadie toho menu, štýl, veľkosť a formát toho písma a menu. Takisto tu máme špeciálne charaktery, respektíve znaky, ktoré sa môžu zobraziť pred a za konkrétnymi textovými poliami a môžeme ich zobraziť alebo nemusíme ich zobraziť. Čiže ako vidíte, zobrazilo sa také pozadie a dané menu bude vyzerať asi takto. Takže prešli sme všetky 4 typy menu a myslím, že by to malo byť jednoznačné a jednoduché. Princíp je pri každom menu rovnaký. Na budúce si ukážeme, ako vlastne môžeme uzamkýňať objekty a teším sa na vás na budúce. Majte sa.